Dobrý deň, vítajte pri sledovaní našho ďalšieho videa a dnes bude avokádová nátierka. Veľmi chutná, zdravá, takže sa prihláste a dajte like a my ideme. Takže budeme potrebovať avokádo. Očistíme avokádo, áno. Pre lepšie takéto pokrajame. Pre lepšie mixovanie a potrebujeme cream cheese. Lepšie vybrať také menej tučné, light. No a všetko to spolu ponorným mixerom zmixujeme do takej hladkej, takej krémovej, veľmi dobrá konzistencia. Tak pridáme soľ. A môžeme ešte raz mixovať. Môžete aj ručne. Teraz pridáme citrónovú šťavu. Podľa chute, približne koľko vy chcete. To umožní to, že nám nestmavne. Áno, a použijeme jarnú cibuľku. Takže bielu časť pokrajáme na také menšie kusky. A pridáme do natierky. Zelenú časť tiež pokrájame. Nepridávame, áno. To budeme... Môžete pridať aj dnu, keď chcete, akože do samotnej natierky, ale mne sa viac páči zvonku potom posypať. Takže pridáme cesnák. A toto všetko spolu už môžeme zmiešať ručne. Výborne. Ja skladujem v sklenenej. Áno, veľmi dobré. Pretože to nezafarbí a veľmi dobre sa skladuje v chladničke. No, jednoduché. No a tu môžeme takto skrašliť. Áno, a potom trošku oleja. To len pre krásu. Výborne. Takže takto to vyzerá, veľmi rýchlo. Áno, zoberieme chliebik. Na chliebik môžeme natrieť. Áno, možno máte taký pocit, že to je tučné, ale ja som urobila taký prehľad o tom. Takže keď použijeme light, áno, ten cream cheese, tak potom dobré. A môžeme nielen chliebik použiť, môžeme použiť tortillu, ktorú opečieme z dvoch strán, bez oleja a takto treba ju vychladiť, aby bola chrumkavá. Pekne ju pokrajame. Takto vidíte, jak normálne, ako také, ako čipsiky. Tak, super, hotovo. Takže ja vždy tortillu mám doma. No, ju veľmi dobre zamraziť napríklad. No, takže, no, môžeme takto jesť. Výborné. Takže odporúčam. No a preto, akože do toho dávam a už rovno do chladničky. Takže vyskúšajte. No a tu som urobila také porovnanie, keď použijeme cream cheese light, teda menej tuku, áno, a klasický, áno. Takže na 100 gramov som vyrátala a vidíme už v kalóriách rozdiel, ale tu nie je až taký veľký, je rozdiel, ale skôr viditeľné, keď klikneme na to, že koľko je tu bielkovín. Takže tu som dala všetko na jeden slajd, aby sme sa nemuseli preklikávať. Takže tu vidíme, keď je to light, aj bielkovín je viac trošku, áno, čo je veľmi dobré, a tu vidíme trošku menej. No a vidíme rozdiel v tukoch. Samozrejme, keď je light, tak menej tukov a tu vidíme dosť. Takže na 100 gramov, takže vychádza nám lepšie light. Tak aj nasýtené masné kyseliny tiež je tu, hej, menej, a tu vidíme viac. Vody vidíme koľko, áno. Aj vápnik. Vápnik rovnaký aj tam. Super zdravá natierka. No a v ďalšom videu uvidíte taký jarný šalatík.
veľmi dobrý, kde som použila bielu reďkovku a vidíte ingrediencie a veľa zelenej cibulke. Takže majte sa pekne, prihláste sa na odber kanálu a počujeme sa v ďalšom videu. Dovidenia.